Čauky, hlásim sa proste od taký menší night vlog. Je niečo po polnoci, hej, presne teraz, polnoci 15 minút. Akože teraz, som v bytovke a práve teraz musel vypnúť Wi-Fi. Nie som naznačovať, že som nejaký závislák, ale tak som teraz bol také zajtra mám, dnes mám taký zlý deň, mi ho skazí zubár, to bude ale porážka. A moje predošlé video, toto je jak sa volá, hej, čili ochutnávka. Strašne ukončil som to video, lebo strašne ma to štípal, nemohol som potom, ani nechcete vedieť, čo bolo, A teď more. Dúfam, že bude tam veľa lajkov, pozretí a nezabudnite sa pozrieť na predošlé aj budúce videá. Tak čau.